Zamutovský a potom prejdite teda do tej krútenej, obyčajnej, súborovej a potom opačne. Dobre. Takže spravíme to tak, že najskôr sa dá ten Zamutovský čerdáš, prejde sa do krútenej, aby ste videli, že sa nič nestalo. A potom vám predvedieme teda ten súborový štýl, aby ste videli teda, aký je v tom rozdiel v tej krútenej. Poďme na to. Áno, tanec sa zmenil, ale hra v podstate nie, len tak pocitovo asi, že?